Čaute kamoši, no ako som vám slúbila, že naša rodinná, zážitková, kultúrna 10-dňová dovolenka bude obohatená všelijakými programmi a zážitkami. No, jeden z týchto bude deň plný dobrodružstva a objavovania v starom meste Valencia. Začíname tento nádherný deň s veľkou radosťou a očakávaním, pretože nás čaká zážitok na celý deň. No bude to bomba. Ráno sa vydáme na prehliadku historických pamiatok, ktoré nám Valenciu predstavia v celej jej kráse a bohatstve. Prvou zastávkou bude Mercado Central, kde nás privítá vôňa čerstvého ovocia, zeleniny a rôznych chutí, ktoré sa nám budú rozplývať na jazyku. Tu sa ponoríme do miestnej kultúry a spoločne s miestnymi obyvateľmi sa budeme tešiť z obľúbených španielskych pochutok. Po skvelom občerstvení sa presunieme k nádhernému klenotu Valencie, katedrále. Budeme sa obdivovať jej majestátnu architektúru, detaily a umelecké poklady, ktoré nám odhalia históriu a duch tohto mesta. Ale to nie je všetko ešte. Pred zapadom slnka sa vydáme na vežu, kde si užijeme uchvátny panoramatický výhľad na celé mesto Valencia. Budeme mať možnosť obdivovať všetky historické budovy, uličky a dokonca aj vzdialené pobrežie. Tento okamih bude naozaj nezabudnutelný, keďže budeme svedkami západu slnka nad týmto krásnym mestom. Celý tento deň bude plný úžasných zážitkov, nových poznatkov a nezabudnutelných momentov, ktoré si budeme pamätať navždy. Tak na čo čakáte? Pridajte sa k nám, vyplňte formulár a prihláste sa k nám, aby sme si užili tie krásne zážitky všetci spolu.